opäť medzi vami. My sa tomu veľmi tešíme. Dnes je to už po 25. krát. Nuž, dobrý večer. No vera, tak 25 rokov sa tu osidím v časi schodžame. Tu v Domy kultúre, s vami, dolové priateli, ktorým spivanka, tanec, folklor sa stali súčasťou života. Dobrý večer vám. Vítame medzi nami nášho hostia, primátora mesta Rakov, Viktora Medvida, s manželkou Viktóriou. Vítame zástupcov hlavného organizátora, účinkujúce súbory, solistov, ale hlavne vás, vážení diváci. Večer spívanok i tanciu Echo našich sviat. Pod takým názvom sa pred 25 rokami začala písať história tohoto Echa našich sviat. Jeho zakladateľom, organizátorom za 11 rokov bola todišňa okresná organizácia Rad Sojuzu Rusidí Ukrajinci u Svidniku. Z pevných organizačných, finančných i inších príčin okresná Rada Sojuzu Rusidí Ukrajinci u Svidniku prestala organizovať pevné akcie na dielanci kultúra a medzi nimi i naše echo. Za to v 2002 roci vtodyšný primátor mesta rozhodnul, že u tradícii echa, o jaké bol je i doteper značný zaujem, bude organizovať mesto Svidnik a za to naše echo nad 25 roky. I existuje to dnešného dňa. Je to podujatie, na ktorom sa 25 rokov schádzame v našom, teraz už vynovenom kultúrnom dome, aby sme si spoločne pripomenuli podujatia, ktoré ponúkali kultúru i zábavu počas roka, teda od echa do echa, organizované mestom, alebo sa konali pod záštitou primátora mesta. Podujatia organizované mestom, vítanie nového roka, výročie oslobodenia mesta, Medzinárodný deň žien, Deň učiteľov, Deň matiek, Medzinárodný deň detí, stávanie mája, oslavy sviatku práce, Rusínsky festival slávnosti kultúry Rusinov Ukrajincov Slovenskej republiky, Dni mesta Svidník, Dukelský vek mieru, program Úcta k starším, vítanie detí do života, prijatie jubilantov, predvianočné predajné trhy a galakoncert Lucie Bílej. Mesto bolo s tým organizátorom, alebo pod záštitou primátora mesta sa konali také akcie. Podujatia organizované Červeným krížom, podujatia dobrovoľného hasičského zboru, Rusínsky festival, slávnosti kultúry Rusíny Ukrajinci Slovenska, Štefanský koncert, Tuning zraz, gala koncert Marka Mačoškovej, Medový deň, Deň ľudových tradícií i medzinárodná súťaž o varení pyrohy, oslava Karpatsko-Dukľanskej operácii, Slovenského národného povstania, i skončenia druhej svetovej vojny. Betlehemskej večer, benefičný koncert cirkevných zborov, fotbalové, stolnotenisové i volejbalové turnaje i rad ďalších kultúrnych spoločenských podujatí. No a teraz už na pódium pozývame našich domácich folklórny súbor Makovicu. Makovica patrí medzi najstaršie národnostné súbory. Od svojho vzniku v maji 1956 až doteraz je reprezentantom kultúrnych tradícií Rusinov a Ukrajincov. K najviac ceneným domácim vystúpeniam možno zaradiť prezentáciu súboru na folklórnych festivaloch, slávnostiach, renomovaných prehliadkach súborov vo Svidniku, Medzilaborciach, v Raslaviciach. Za 60 rokov učinkoval niekoľkokrát v Česku, Poľsku, Maďarsku, Bulharsku, Chorvátsku, Turecku, Grécku, Taliansku, Francúzsku, Ukrajine, Sardinii, Dagestane a ešte v iných krajinách. Makovica pracuje po Dukľanskom osvetovom stredisku vo Svidniku a pod umeleckým vedením doktorky Márie Fajzinkovej.
našim predsedom, doktorkou Márii Pajzinkovej i Pedukenského svetového strediska Dovidy Makovička. Makovička je, jak som tak povedal, dieťatom toho dospelého folklórneho kolektívu a počul povedať, že už skoro dospelý. Bo na druhej ligu už bude 20 rokov mať. Takže predstaviť sa i Makovička, i Makovica. Vítajte. Vítajte, nech sa páči, Makovička. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Zrenka pôsobí pri jednote dôchodcov vo Sliníku pod vedením pani Lozniakovej a Borisovej. Hudobný doprovod pre nich je stále Michal Šunkala, dnes vynimočne Marian Cuprišin. Je pravidelným účastníkom všetkých kultúrnych akcií v meste, ale aj vzácnym reprezentantom hudobno-folklóru Rusínov. Čiže zúčastňujú sa na rôznych súťažiach, ktoré táto organizácia organizuje. Nech sa páči, ja pozývam na pódium našu domácu Sviničanku.
Ďakujeme veľmi pekne. Kmotrovci nie sú pre poslucháčov Rádia Patria neznámy pojem. Humoristicko-zábavné pásmo na rôzne témy znie z éteru už dlhé roky. A spolu s ním aj hlas jedného z hlavných predstaviteľov Igora Latu, alias Kuma Mačanku. Stretnúť Igora Latu je skutočný zážitok. Srdčným humorom a veselou náladou, ktorú rozdáva aj druhý. Žijem pre druhý. Teším sa z toho, keď priniesím radosť, keď poteším iného. Práca, ktorú robí, ho nesmierne naplňa. Je veľké šťastie, keď človek robí to, čo ho baví, čo ho teší. A keď tým ešte priniesie radosť aj druhému, tak je to dobrované. Nie je to ľahké, niekedy je za tým aj veľa práce, ale najkrajšie je, keď práve tú prácu nevidno, povedal Igor Lata. Na scéne teraz vítam herca Prešovského divadla Alexandra Duchnoviča, ľudového rozprávača Kuma Mačanku, Igora Latu. Príjemnej, krásnej, dobrý večer vám želám všetkým, ktorí ste tu prišli do tej sály a chcete oslaviť 25. výročie toho krásneho podujatia, aké tu je vo Svidniku. To je skvos, to je poklad. Ja sa teším na ňoho a za to rád, že ste tu taký plný parádi prišli a pozerajte toto veľké umenie. Keď mám od tej duchovnej odstene veľké narodeniny, sedím na Božú slavu, zrobím starosta o slavu. Ľudí sa zešlo jak má. Len starosta, týzny vdakus. I ľudia rekli vicové, že by im dáš to za to čas povie. Otec sa nedal prosím tých, začal im hovoriť. Bojali sa toho sela, denia Boža nic privela. Peršoho, koho tu spovídal, mi osoby napovídal. Bol otče, kradu, čuču ložu. Keď neškodžu, nepomôžu. Rodiči sobi nevážu. Pijane, bez molitve ľažu. Klamľu, svičú nepravdivo. Ľudí obvinujú krivo. Sprečinujú žalírkej. Tu sili mám dvi frajírke. To, kde moja duša rekla, oče, prešu jesť do pekla. Keď tu všetky ľudia tak, nedožije sa te vďaka. Keď tu prebíhať starosta i hvarec z mosta do prosta. Pízňu, prebačte ma žena, ja je micno potišenej, že mám otca za susida. Že ňa peršoho spovídal. Žene, panové, pani. Keď dakole máte v pláne, že osoby vždy spomíste, zvážte čas i správne míste. A... Drvá svidečané, v váš časne, jak po vás vidžu, že tu kamion za kamionom rejzí horidou. I predstavte sobi, jeden kamionista vojde do korčma, pozerať, a tam chlopek sedeť pred ním pivdeca i pušickou piva, smutný. Zatkom kamionista uchodil rozveseliť, kým zaprešol, vzal toto pivdeca pom do sebe. A to sa rozplakal. To šo pláčeš, ja mám peniaze aj polov. Daj to, ja ti kúpiu nové. Nie, nie, Mari, to ne za to. Ale, no a čo? Za to, že ráno píšu do roboty, kamión za kamiónom, neprešujem prísni, vešmarlenia z roboty. No a ujdu vám moju starú škodovku, jak nabídu krále. Tak musí byť tak si problém, že nemá peniaze, išu im do mým píšu. Krále je budeľa. Prídu do mým, pozerám, že nás chlopom postele. Tak im sa pozberávam, prešujem tu do kočma. A ty týka, jak im si rozkazal, to tam pivdeca i pivo.
Dai tutto a trombi, ma per me, la violista, ciò va proprio. Я така смута пьона. Ходімо поїсти, що 25 років. 25 років, то красний вік. То так двоє все забудяють, а вона отверяє очі, божечку, 25 років, медовірна. Мало гадали з неса, боже, та то є вік. Учіть мені такий брильянт на палець, або на гардіани купить. А він отверяє очі, божечку, 25 років, медовірна. Такий бойовий тут задусив та дискання з баса пущають. Ну, але хочете, не хочете, час подникання. Єдин інженір був не задистати, до заграніччя саме не хотіло. Дома не бас нашу роботу. Та видумав таке. Буду я лічителем, щоб дискать кожне друге лічення. Та написав си, принаяв си одну канцелярню, та як зробив то як ординацію, а написав табличку. Є доктор, кожного вилічу. Кого вилічу, мені заплатить 500 євро, а кого не вилічу, я му верну 1000 євро. Порада, іде доктор, говорить, тата, він, та я так легко не зароблю 500 євро, під пришовки. І ньому, ну, що є? Так, пан доктор, знаєте, я деяк страчу смак. Добре. Сестричко, Олен, то та друга поличка, 10 пляшця. Дайте тут наклапкав на ложечку, пару квапок. Пан доктор, що то нафта? Ага, вернувся вам смак. Добре, від 500 євро. О, си пан. Пішов, але злило я перо не дало. Вернувся о тиждень. А ну що є, пан доктор? Ви вали, що тут теж ви лічите, а я деяк трачу слух. Ви що? Трачу слух. Ага, ну так тому все не то посадно то попадає. Сестричко, Олен, то та друга поличка, 10 пляща. А, то правда, бо мені дадете нафту. А, вернувся вам все, виборні. 500 євро. Не дало. Не дало, говорите, я мушу туди своїх князі назад дістати. Так, прийшов так у місяць, а говорить, пан доктор, я уж тут прийшов у вам, але літак на помацьк, я трачу зрак, я уж не знав вже, чи... Доктор Мугар, то не знам, то я вам аси не поможу. Ту маєте тисячку, а можете і ти. Він подаре, па, доктор, шак то 500-ка, виборні, є пас до нічим. Парада. Та й таке доктор не кажу. Але, знаєте як то, не лише, що низькаць споминали, що попор, красота, але й уста був старший. А так, нянько з матір'ю, 45 років були сполу, ну так їм діти купили заяз до Бугарська. Пішли до морю, позирають, ну красота, море, сонечко, пісок, віддихають. А нараз їм з'явила така дива. О, як бачили, варять, а вона що тут? Но за то, жесть ты так были учтивы один у другому, мали стеса рады, так я пришла вам сповнити одно желание, и одному, и другому. О, парада! Бабка такой, та ще б хотіла, хоч нема князя коло світа з ушопов, щоб танець був. Виборю, віла махла тим залом. Бабка пішла коло світа довкола, вернулася на зачас. Прещасна. А ту нараз на дідка Шор. Ну, дідку, ви як? Ну, та я б хотів, щоб моя бабка була о 30 років молодша. О, дідку, ваше желання і моє желання махло завоєм, а гнить дідку мав 95 років.
medzi vás príde. Detský folklórny súbor Komanička pôsobí pri Základnej umeleckej škole vo Svidníku. Myšlienka založiť súbor, ktorý by prezentoval oblasť Horného Šariša a jeho umelecky pôsobivé ľudové umenie, vznikla v roku 2014. Ročne sa súbor zúčastňuje na rôznych vystúpeniach doma aj v zahraničí. Úspešne vystúpil na 4. medzinárodnom festivale v Poľsku. Veľkým prínosom pre súbor bola účasť na medzinárodnom folklórnom festivale svätého Joachima Osogovského v Macedónsku. Každoročne sa zúčastňuje na Rusínskom a Rusínsko-ukrajinskom festivale a rôznych kultúrnych podujatiach organizovaných mestom. Nech sa páči, Komanička! Мой краю, друг.
skupina Lakovický holos vznikla v roku 1986 s cieľom oživovať kultúrne tradície nášho ľudu, spracovávať a sprístupňovať ich aj v odľahlejších obciach regiónu s malým počtom obyvateľov. Postupne sa kolektív dopĺňal o nových členov, skvalitňoval a rozširoval svoj program. Repertoár kolektívu pozostáva zo starších známych aj menej známych, ale aj súčasných rusínskych a ukrajinských piesní, ktoré spracovávajú členovia skupiny. Charakter piesní, ako aj pôvod, predurčil názov skupiny Makovický holos. Pod týmto názvom pracuje skupina od roku 1989. No a ja len chcem podotknúť, že Makovický holos tento rok oslavuje svoju 30. Čiže opäť na pódiu Makovický holos. Thank you.
Ako ľudský holos, typično múdej. Mám kamaráta Osefa Kudzeja a vy peše takové smyška. Napísali také, že odvážne čabinčan merty, nebojem si ani smerty. Zdravia mu slúžilo dobrý, tu jednoho dňa v oktobri stripile ho smertka s kosom. I varek tupom holosom. Idu dobrý do volnici, a vy idmi do zadnici. Ona na to, ja hotová. I takoj som mi bez slova pesala do zapesnika rakove na konečnika. Každá neslušná nadávka je dilo príjemné. Jak te druhomu o zdravkách, tak vy ti odverne. Keba z tvojich úst iskrylo, tak ti reči mušu, ne pľúvaj na ohľadilo, ty máš krivú pusu. No, ale že by sme nestojali, ja vám poviem také, že vôbec sa stripteľa aj jeden druhú hvarek ten predstav sobie. Čo vy ste to? To. Jačko me. To je taký zdravý chlop. To ja čo dostal. No predstav sobie, prešol do mňu a pijanej lieg na divan a zakúril. A než len zakúril, ale pjačka v ulici. A naraz jak zapalil švable v hvareň, toto sa ukopilo. A vím ty čoloviče, odskočil z oblaka. Mati Bože, zabijem sa. Nie. Pomiči tu točí, zatelefonoval hasiči. Hasiči preletili na ďalej plaktu a vy do plaktu pa. No tak, odrazil sa nazad a nazad do dvere, do pišto kakové. Zatrimal sa. No a čo, zhorím? Nie. Nazad skočil dolu do plaktu. No a čo? Odrazilo ho Maria na dravu. Perešlo ho auto. Nie. Udaril do plachty a z plachty sa odrazilo a nazad do štoka. Marek, pane Bože, no tak čo, zhorím? Nie. A čo? Tam museli sme ho zastrieliť, bo nám všetko zasvali. Je koňská taká dráha a tam boli preteky na koňoch. A týlko ľudí jak maku, nože nebolo kde ich hliu pasky a jednomu sa rozjezala šnúrka. Ta si začal zašnurovať bokanču a naraz čuje a mu na chrbet dajú cno. Ale pre Boha žovala, jak to skončilo? Bol im druhý. Na smrteľnej postele. Taj baba prešla i ňom. Nitku, môžu sa ti preznáti, že ja ti celý život bola nevírna. Što hovareš? Hovaru, že ti bola celý život nevírna. Že što hovareš? Bože, hovaru, jaké šistia. Cílej život byl slípej a teď je hlupej. Dole to kompary v Pjašovi sedět na lavici. Ta je hvareť. Jak še máce? Zekujem, šo mě za opýtanie? Už nemůž na kričnic. Už dobre čujem. Zivka mi poslala strojček z Ameriky. A keď ostal? Od ponzelka! Prejde pjanej do mňu a o druhej hodini v noči a naraz tu tej kukučke zazvúľal. Kuku! Kuku! Ači, pána, to nie je dobrý, to ja môžu našo odomati. Tak vzal, najmenší, kuku, kuku, vysem raz. Ráno vstane žena, pozere na ňoho, na ňu, no to jak? No to je dobrý, to prešli do mňu, to jak sa patriť, môže státi, hej, hovare. No to je, páču, musíme nová tuto kukučka kúpiť, bo dva raz zakúkali, a potom povíle, dohodí si?
a potom sa zasmiali, a potom zajs zakúkali, vy se mraz, dali a chropili do rána. No, takže dvome do chodkary u Priašovi, znajete, kleróza, to nie je taká fidľa, tá jeden druhý hovoriť, tá, jakže majú, že co, jakže majú, tá, zekujem šúne za opýtanie, kto tá kleróza mi dá, jak tak, no a beru líky, berem, a kedy, no tá, u ponzelek i u otmíju. Už mi řekl tento rok a prejde policajt ku doktoru a hovorí, že pán doktor, pomôžte mi, bo sa mi strávne čkaje. No jak dlho sa očkaje? No to už na mesiac. Hej? No a vedete, keď prekáčajete, keď sa vám mysečka je. Ja si doma vňa furt na to spomenať. A zítra sa našle policajte 120 eur. Ale Mížu, na to vera Bože, to bude falošná. Robme to, čo stojí. Poďme do banka vo mne. Šaleňáku, tá ubajci, tá tá vedy zistia, že je falošná. No čo to robí? Poďme do načálniku. Hej, no to dúme, tak poďme. Prešli mu načálnikové hvary, i tete také smilivšie. Prešli mu načálnikové, vošu von. Cipo, dnes to znal nič. Ja, tam vedel mi 2,30 eurovka, aj vyššiej sa. No. A nakonec. Dipina, vnúčka, prešla do mýva sa chváliť babky. Babko, ja už v koni robila stojku. Joj, Marčo, moja zlata, táto nemôžeš, a chodci, ty vidíte gaťke, tá teže, táto nesmieš. Prešla na druhý deň. Babko, ja robila v školci stojku, ale gaťke vyzdala zlou. Želám vám. Že ste mene zdravienke, že by ste sa mali furt lívše, koláčiky v polnú tepše, veľo slivok na paninku, na malorky dovolenku a furt polnú piňaženku. Pumačanka vás veľa! Pochodná skupina Čaklov vznikla v roku 1987 ako mužská spevacká skupina, ku ktorej sa v roku 1990 pridali aj ženy. Je to malá skupina milovníkov folklóru, ktorá sa zameriava na uchovávanie a scenarické spracovanie piesní a najmä zvykov z obce a blízkeho okolia. Skupina sa zúčastní na rôznych súťažiach, súťažných prehliadkach a na folklórnych slávnostiach. Svojimi piesňami a zvykmi reprezentovala svoju obec niekoľkokrát nielen vo východnej, ale aj na medzinárodnom festivale v Ruskom Brašove. V Rumunskom, pardon. Na Vianočnom festivale vo Višňovej v Poľskej republike. V roku 2002 skupina pokrstila svoje prvé CD a toto CD obsahuje najkrajšie piesne z obce a z okolia. Skupina má vo svojom repertoári viacero spevackých blokov, ako je Vyvedzem konička a Ponižem Mihaľovec, Daj Bože zdravé a taktiež zvyky, z ktorých nemôžno nespomenúť pásmo. Večer Viliovi, Vyzvihovanie mladých, Čepčenie mladej, U Kudzeľovej chyži, vedúcou folklórnej skupiny je Božena Dravecká a inžinier Jaroslav Borben. Dnes sa nám skupina z Čaklova predstaví v programe Vyzvihovanie mladých. Nech sa páči, Čaklovčania. Pani Bože, dobrý večer, dobré ľudze. Na jaše mi brala náš pacír, že šetku zejdem zo svoju sušetku Haňku.
bo znacek. Chcela mi jej povedzeť, že dneška u Švitinku budú hudáci hrať pre bačenu, pre nevesty i pre ženačov. Ale ja vám neznám, či to je chlop starý, či chorý, k hudákom všemu chodziť nechce. To nie je môj chlop. O polnoci me budzi, ženo moja, tak že by me nezaspali. Však treba ísť k hudákom. Od rána chlop nič nezrobil, len že riftuje. Jeho čižmi vyblískane, Pirko za kama v sebe založil. A len še vykrúca pred tým dželitkom, jaké by še bude, jaké riftoval. No ale to by mu chybelo. Ale ja už idem, bo to už budú hudáci hrať. S pánom Bohom. Joj, ženo moja, tak si mi plašila, až som sa prišiel. A tu ešte nikoho nie. Však už len teda nie dodraj, počekaj, o zadarko na dejce. Dobrý večer, daj Bože. Daj Bože, Iva, dobre, že ste prišli. Cálu trahu, že zo mnú vádi, že me tu perše. Pochválený Ježiš Kristus. No, hej, ty, ale... Slušaj, ty, to nás tu ja počká Politko. A Buze dal, či nie Buze? Jaké Politko? Však už me tu všetké salahovalala, z vyšnoho i z nižnoho konca. Maričko, a tebe na to bude to zadrapania? Tam mi se nedumala, že tu bude bal a bude treba to zamítať. Ja už je to neká, že tu budeme len zamítať, zametancovať. Daj mi to puta. Daj Bože, dobrý večer. Daj Bože, Maňku. Ja už mala, že tu ani nevejdem. Na co? A tam už starý lieč doma jak snop. No ale, nie toto by vám chcela povedať. Na trávu mi stretla cigánok. Pôjdu do Pomária, tam mi vecej obecali, že tam budú baviť. No co my teraz robíme? Chlopita, to mi nehodne tak o kabičke, tu už nás tu teď. O, my horila rošu, moc neviem na jakú bandu zoženieme. Ice, chlopi, ice a bez mu tako všani, nevracajte! Poďme, poďme, chlopi toho ďuka, co na harmonike hraje. Ten tu je dobrý. No nevestočky, tak my tu nemusíme nevdať stať, však sebe takto zašpívajme. Pravdu máš, Žiko, včera mi šla šumnú špiálnočku. Taká mne vestočka, ja nepíja očka, popadrajú za mnú, šuhajovo očka, šuhajovo očka, popadrajú za mnú, šuhajovo očka, šuhajovo.
Tak dole! Máča je vyšiel, že s ňou konca. Len by pozerali na predok. Všetci vás umie vyskúšate, či to bolo nikdy sebe pasujú, nie? A ja sa mám peša, kde to tá drapania? No, Maričko, Marka. Tu máš vetru, opašte sa tu zapýtať. Jak tak znal. No? Ale či ty dzirčeš na to, toto za instrument? Tak je znam. Však rajbačka. Však mátmi na jaročku na nieký loty rajbajú. Ta spróbuj ty, či budeš nás. Učakujeme na jaročku. My že gače pre rajba. Hey, Joe!
Thank you.
skupina Čakov Šťaková z okresu Vranov na Topľu. Dámy a pánové, naše echo má 25 rokov a za to sme zaklikali i toto naše kolektívo, svidnické kolektívo, že by prišli do Viedna s echom oslaviti. Ale echo nie je jediný oslavenec dneska tu. Máme či sobou máme ešte človeka, známoho môže vám všetkým, etnografa, zberateľa národných spívanok, Ivana Čižmara, ďakujem sa dožíva toho roku, 80 rokov. Ja bych poprosil Ivana Čižmara, odbú nám na javisko, nevyšu ťa, ale mal dostu ľudí. A poprosím vám primátora mesta Prievidza. Je to slávnostný akt, čo dneska robil. Toto je pán Čižmár, 80 ročný parovod. Nech sa páči, pán primátor. Dobrý večer všetkým. Ja Ivan Kinc začnu blahoželať i vám pod nazad gunám. V prvom rade chcú poďakovať za nádherný večer, za nádherných 25 rokov nádhernej tradícii, echo našich slavností. A Ivan, poď rúdy gumy, bo to je dneska taký fešak tu bol. Tu chcú povísť ty kolo všetko, ty budeš v takom kroji chodil každý deň do roboty, na konci myšaca by plata 500 eur. Ale to keď aj zivím, to musí chodiť. Dáme kožu. Ivan, veľká zasluha aj tvoja, že tých 25 rokov sme prežili. A takým si povedal, že čo to je 25 rokov? Ja mal vtedy 28, 64 kg. Dneska mám 65 a dá z 2 sebe volosy. Takže toto rok rýchlo idú, ale chcú povísť, že čo je najlepšie vo folklóri, v hudbi, vo svedniku, dneska bolo na podivu. A tým ľuďom patrí obrovské, obrovské poďakovania, lebo naša kultúra je nádherná, má srdce, dušu a sme na ňu hrdí a pyšní, takže ďakujeme, urobili ste nám veľkú radosť. Najvyšší príde. Máme za svojho hostia našeho primátora Drakova, Viktora Medvidia. Ja vám musím povísť, to je vynikajúci človek, ktorý je prvšie volebné obdobie, to je lekár, urológ a to je tak dobrý človek, že prišiel dneska k nám, aby celú noc budeši cestoval 600 km do Polska, do Bielorusku, ale chcel vás všetkých pozdraviť, chcel byť s nami. Viktor, poprošu ťa, že si tu prišiel a spolu poblahoželáme pánovi Čižmarovi. Chcú povísť, že spolupráca s Rakovou je vece jak 40 ročná, tam sú tak dobré ľudia a tak krásna krajina, že všetko bude vám dopriať z celého srdca, že sme raz spolu náš nádherný Rakov navštívili a chcú Viktorovi úprimne poďakovať za vynikajúcu dobrú spoluprácu. Vy nech sa uvedete na pozivom, že nemá doblek, len by nesal, že dneska taká krásna akcia. Takže Viktor, aspoň 2-3 slova našem srdničom. Доброго вечора всім, шановні свідничани, дорогі наші побратими. Маю велику честь передати найщиріші вітання з міста Рахова, міста-побратима Свідника, міста, яке розташоване в центрі Європи, міста, де бере початок річка Тиса, міста, де знаходиться серце Карпатського біосферного заповідника, в якому знаходиться всесвітня спадщина ЮНЕСКО в Буковій Праліси Карпат, але найголовніше – місто, де живуть дуже гарні, талановиті і надзвичайно гостинні люди. І в цьому ви зможете переконатися, коли відвідаєте наше місто. Щиро запрошую вас відвідати наше місто. Я хочу сказати, що рахівчани надзвичайно цінують дружбу з містом Свідником. Ми дорожимо цією дружбою. Щиро дякую за сьогоднішнє запрошення. Всім бажаю доброго здоров'я, хорошого настрою і чекаємо всіх вас у гості. Дякую, дякую за віру слова. А зараз то найгадніше подякування до красному животному юбилею чоловіку, которого швидко в освітнику познаємо, визнаємо особливо з нашого міста, Іванові Чижмарові.
Ivan Čižmar je neodmysliteľne spojený späť s našou nádhernou kultúrou, s našim folklórom a všetko si ho pamätáme jak vynikajúceho speváka. Ja iba neznám, čomu už teraz kus menej špívame, jak folkloristu, ktorý furt špíval na našom nádhernom festivali vo Svedniku a dúfam, že všetko pamätáte jeho pesničku Ej, mám ja kosu, dobrý varujon. Dobre, takže to bola taká nádherná pieseň, ale človeka, ktorý písal veľa knižkov, ktorý písal o našej histórii a človek, ktorý bol takým peršem, môže poti revolúcii, ktorý sa dal aj tú národnostnú otázku, stal sa takým priekopníkom našej rusínskej kultúre, má vynikajúce dobré meno v Serbii, bo tam je tam veľa priateľov a neznám, či v Srbsku veci Čižmarovcov, jak vo Svedniku, ale to je taká veľká rodina. Ale Ivan celý život venoval tomu regiónu a dúfam, Ivan, že pre náš región, pre naše mesto i pre naše ľudí urobil veľmi veľa. Ja už mu raz vo 80-ky gratuloval a jeho dobrá manželka, to je moja dobrá pani triedna učiteľka, povedala, že ho už nikde nepúšťu, pani učiteľka puste. Žiadna akcia bez Ivana Čižmara to bola nepredstaviteľná. Takže Ivan, z celého srdca krásne poďakovanie a nádhernomu životnému jubileu. Pevné zdravie, šťastie, lásku, rodinnú pohodu, Bože požehnanie, splnenie všetkých prianí, vydanie môže 15 CD-čkov, 20 knižovíši, ale hlavne všetké dny vašho života, že by boli sprevádzané krásnym ľudským šťastím a jeden nádherný veľký potlesk pre pána Ivana Čižmara. Spívanka na kstínoch, spívanka na svadby, je to šumný tanec, šumná muzika. Je to duchovná kultúra našich dídiv, našich predkýv, vážme sobí. Jak stratíme kultúru, stratíme sami sebe. Majme úctu jeden ku druhomu, majme sobí úctu sami k sobí. Ďakujú, ďakujú, ďakujú. Toto je Ulidu Čižmar, ja to nebudem stávať. Ivan, čakaj, hej, kde to čiže? Ivan. Pánovi, bol vám ťa kudúzať. Ivan, čuli ste, že vám naspívam do spívanke? Stojím pánu poďakovať, ešte ja dúmám, že dosť skoro, ako sa ponáhľame do mňa. Ďakovať, ty znaš dobre. Že? Ale zaspívať im poznal. Toto by ste, mal to zaspívať? Jasné. Ivan, to je znak vlastný. 80-ročný dido, po infarkti, kolina boja, ruky piňatý na hlavu, karfu sucho. Ty chceš, že bym spíval, ty chceš, že bym pokazil toto nádherné, čo tu vkázala Makovička, Makovica, Komanička, čo tu Svedničanka, Makovický holos, spotlek ste mali, ty chceš, že bym to nakoniec pokazil? Len sa to ľapdaj, nič nepokazíš, spívať ty to dneska budeš. Ivan, dohodneme sa. Tu máš cedečko, poď ho pust, ty spívanky, ja tu postoju a je vybavený. Ivan, ďakujem za cedečko. To znáš, že ja hlasím do rozhlasu bez toho, toto pustíme v rozhlasi, ale dneska sa tu spívať nažu. Toto nebereme do uvahy, spívať ty dneska musíš. Nechoď spíšte. Niet muziky, niet kruňa. Jak to budú spívať? Všetko zabezpečíme, počakaj. Keby sme dali, ako im dopadne Ivan. Ja penziu dostane, ale ty určite opäť prídeš. Čo bude z primátora, ja si mám prekladky. Chlopovi místo kruňa na kalap stačiť na hlavu. Toto bude i pre tebe stačilo. Kruňu už máš. A kapelu pozáňame, pokoj!
podhaňal. To ja sa nedoplaču, prosím, kde aj malá. Jeden kalát sa mi zúžil, znamená, že minimálne dva spívanky budú. Pani muzikanti, znáte takú starú spívanku, ktorú zapísal v 67. roci prikry? Kolonás, kolonás, korubardiova, pobelka zda ženu, píšla do Birova, haraj! A je to, no. Ale to je dobrý starostný tým, to znamená, že čakaj, môže zadať Mišom.
bratom bolo zdravo, že budú 80 rokov. Ďakujem, Ejma. Prekrásne to bolo. Ja si myslím, že pána Čižmára by radi uvítali aj v každej skupine folklórnej vo Svidníku, nie? To už je trebalo tým artistom, ale nie hodná, aby si vláte. To je pravda. Dámy a páni, náš program končí. Ďakujeme účinkujúcim folklórnym súborom, folklórnym skupinám. Folklórnej skupine Čakov z okresu Vranov na Topolu. Domácemu Makovici. Detskému folklórnemu súboru Makovička. Detskému folklórnemu súboru Ďakujem za pozornosť, bolo to Komanička. Je to také ťažké, že sa bude čo na hovoriť. V hudobnej speváckej skupine Makovický holos. Ľudovému rozprávačovi, Zdenovi Lakovi. Dnes sme tu mali tu vám veľa oslavencov, nie? No tak došlo dneska, že okrem Echa, ktoré malo 25 rokov, Ivan Čižmar, najstaršieho znamená z 80 rokov, ale potom ešte sa nám blížia to slávo toho roku, 60 rokov Makovici našej. No a Narik, znovu za kto? Makovička. Makovička, Narik bude mať znovu 20 rokov. Ale na nás si nezabudol. A Makovický holos vlastne, no. 30 rokov toho roku. No. Začneme znovu, nie? Tak, teraz pozrite, ako rokov zúšli teraz. No tak, dámy i panové. Tým všetkým našim dnešným jubilantom, ktorí v tom roku mali významné výročia, nám mnohaja i blahaja lita. Vám ďakujeme všetkým, že ste dneska prišli medzi nás. A ešte moment, bo sme Svidničanku zabili. Ale to sa nezabilo. Ale to sa nezabudlo, to na rokom, že by ich bolo vidno. To na rokom, že by ich bolo vidno. Prepačte, pre Boha. No sme vyšli na javisko bez okuliary, vám to tak dozeraš. Máte okuliary? Ja mám okuliary, tak som videl. Okuliary, za ktorú sme hoďali. Ospravedlňujeme sa. On to lepšie potuje pre Svidničanku.